niečo, tak oni nás môžu kontrolovať, ale tam samozrejme môžu potom robiť, čo chce robiť represiu a strach. Ale ono to je, cieľ je, preto sa to aj volá ruský, ako pre mnohé iné veci, okrem toho, že to je importovaný z Ruska, ale aj preto, že jeho hlavný cieľ je vyvolávať strach ľudí, ktorí sa neboja. A preto je aj ten protest a myslím, že sa nebojíme a že sa teda bať nebudeme a že to prekonáme. Môžem vymenovať rôzne veci, čo sa tu dejú a z toho životného prostredia to vidíme a my si to, nemáme sa, lesy, medvede, všetko, ale je to ďaleko. Čiže tí ochranári, ktorí tam bojujú, necítia tak našu podporu, ale hrozné to je. Spomeniem v tejto súvislosti Pezinskú skládku, o ktorej všetci vieme, lebo z toho vzýšla naozaj dobrá prezidentka. Tam vtedy bojovala vláda, alebo teda chcela vláda zneužiť starú jamu po vyťaženej hline v tehelni na nahadzovanie zahraničných a iných odpadov. Chceli na tom zarobiť. To bolo 200 metrov alebo 300 od centra Pezinka. Oni sa vzbúrili a jednoducho si povedali, nepotrebujeme dotácie od vlády, potrebujeme využiť zákon o obecnom zriadení, my máme kompetencie, nepovolíme to. Vláda Mečiarova kvôli tomu zmenila zákon. Takže vlastne krajský stavebný úrad mohol prelomiť záporné stanovisko obce. A nakoniec sa oni dostali až na nejaký Európsky súd, trvalo to roky, ale vyhrali to. Keby sa boli správali tak, ako sme zvyknutí z toho socializmu, že skloníme hlavu, mlčiaca väčšina, tak tam tá skladka je. Hovorím to aj preto, lebo dneska, vtedy to bol Mečiar, Kočner a teda tí ďalší, Mant sa volá ten majiteľ tej tehelne, kto sprivatizoval. Privatizáciu riadil tiež Mečiar. A on teda rozhodoval ako konečný, že kto to dostane. My sme mali ako VPN 49 poslancov Slovenskej národnej rady, tu spravím takú odbočku o tej privatizácii, lebo to je charakter dnešného štátu. A 20 odišlo s Mečiarom, každý jeden dostal, alebo keď si vypýtal fabriku v tom okrese, kde býval. Niečo dostal. A oni vedeli, že sa im to oplatí. Možno, že jeden nedostal nič a to bol Rado Žingor, to bol syn popraveného partizána, ktorého komunisti potrebovali zlikvidovať, lebo bol vzdorovitý a nepodriadil sa víťaznému februáru. Ale oni ako rodina, ostala mama s tromi deťmi, bol náš poslanec, logicky, pretože sa vrátila sloboda. Ale keď prišla nesloboda, tak ten strach v ňom zostal. On asi nešiel kvôli fabrike. Bál sa. Takže dneska vlastne, keď hovoríme, že Mečiar, Kočner a ďalší, tak dneska máme Taraba Világi. Hoci Világi bola, kedy bol ešte náš kamarát, ale už nikdy nebude. Ešte okrem toho životného prostredia sa tu ničí úplne všetko a chcem povedať, ako je to možné, že takéto hyeny si to dovolujú. Celosvetová taká spoločenská klíma, nemusím to veľmi rozvádzať, ale jednoducho aj medzi ľuďmi, medzi susedmi, v rodinách, v práci je dosť zlá a stačí spomenúť Kotlára a všetky tie hybridné veci, pretože my sme vlastne obeťami, alebo zatiaľ prehrávame v ruskej hybridnej vojne, ktorou teda kolaboruje táto vláda s Ficom na čele. A keď čítate bežné správy, tak zistujete, že časť ľudí čoraz viac píše na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, že u nich v rodine niekto zomrel na COVID a že oni sa pýtajú, či to bolo kvôli očkovaniu. To znamená, že ďalšia vrstva absurdnej vojny na tú istú nešťastnú tému. Neuveriteľné. Jednoducho, ja hovorím pokojne, neviem veľmi vytrikovať, ale je jasné, že nie sme nejaká kultúrica.
ešte som spomenul tým medzinárodný, o tom mám napísané nejaké mená, a nemôžeme vynechať Ukrajinu. Na Ukrajine je to čoraz horšie, ľudia už nevládzu, tam sú vojaci, ktorí sú unavení. Keď tam prichádzajú mladí vojaci, ktorí prichádzajú zo záloh, teda noví, tak oni nie sú takí skúsení, tí majú krátku životnosť. Vierka Dubačová mi dneska rozprávala, ona tam chodí pravidelne, až sa hanbím, že my sme tu a ona ich podporuje fyzicky, chodí tam, pomáha. Keď máte čokoľvek, tak vždycky sa dá tej Ukrajine pomôcť. A hovorí, že skúsený veliteľ, ktorý tam už 3 roky je v prednej línii, on je niekde úplne vpredu na tej najkrvavejšej čiare. Tam je všetko rozbité. A keď prídu tí mladí, chcú bojovať, sú vycvičení, ale oni sú ľahké terče, nevedia, nepoznajú to. A on teda zbiera tie mladé mŕtvoly. To sú také hrozné svedectvá. A teraz na Kiev lietajú rakety zo Severnej Korei. To je normálne najsadistickejší režim na svete. Tí ľudia tam zomierajú od hladu. A teda, no čo tak, rozbombardujú Kiev, Putin rozbombarduje kus Kieva severokorejskými raketami. My tu stojíme, a Fico sa tvári, že si to nevšimol. Takže tie mená sú jednoduché. To je Stalin, Brežnev, Putin, to je jedna linka. Máme Hitler, Tiso, to je druhá linka. My tu máme spústu historických trám. Jedna je ľudácká, arizačná, strach. Jedna je komunistická, netreba hovoriť. Jedna je aj povojnová, jednoducho Benešové dekrety, vyhnanie Nemcov, vyhnanie Maďarov, ďalšie majetkové krivdy, ďalšie osobné krivdy. My sme sa to snažili napraviť, ale za tie 2 roky sme niečo načali, ale odtedy sa to stále kazí a kazí. Teda keď spomeniem ďalšie mená, tak ešte teda cez celú Zemegulu ďalšia linka, Putin s Trumpom a teda niekde dolu, keď to lietadlo letí hlboko pod nimi, sa na nich tak pozerá Orbán s Ficom. Ani oni toho nie schopní. To, že robia sa tie mítingy, že ich je veľa, že to je vyše 50 miest na Slovensku, možno vyše 10 miest zahraničí, že tam sú všetky generácie, tak to má obrovský benefit, aj keď zaslušné Slovensko, ale tam aj pristúpilo Most Hit, ktoré bolo idiotsky v zlej koalícii a doplatili na to a my všetci sme na to doplatili. Keby vtedy Most Hit jednoducho nevstúpil do tej koalície, mohli byť ešte horšia vláda, alebo predčasné voľby. Čiže okrem tej nejakej fašistickej, neofašistickej, komunistickej a neviem aké autoritárskej tradície, my máme dosť tradícií vlastných. Či to je prvorepubliková demokracia s Masarykom, so Štefánikom. Keby sme sa vrátili do tých čas, tak sme v ráji. Alebo to bolo Slovenské národné povstanie, alebo to bola Nežná revolúcia, alebo to bol ten veľký pohyb Zaslušné Slovensko a dneska to je mier v krajine, platforma pre demokraciu, občianske spoločenstvo. Občianská spoločnosť rastie do toho novembra. Keď sme robili s Julom Satinským spojku v 90. rokoch, tak sme chodili takže opatrne a tých miest bolo málo. Na Jula prišlo veľa ľudí, ale to bol Satinský. Ale dnes, keď sme išli, tak to nestihneme opäť za 2 roky, všetky, ktorí by mali priestor a ktorí niečo aktívne robia, kultúru, diskusie, je toho veľa. Keď bude Fico 9. mája v Moskve, tak my musíme byť tu. Čiže 9. mája je to veľmi dôležité. Čeli neodstupuje a kúpil si ďalších 2 ministerov, veľa by mal uvedené 2 hlasy navyše. A benefit je, že každý vidí, že nie sme ticho. Každý vidí, čo chceme. Vidia to aj v zahraničí. Vidia to aj ľudia, ktorí volili niekoho iného. Nespomenul som tu jednoducho tú transakčnú pokutu, ktorú mnohí ľudia začínajú vidieť. Vidia, že to nefunguje.
keď si pozriete tie prieskumy verejnej mienky, tak sa posúva verejná mienka. Nikdy nebude väčšina nejakých ľudí na jednej alebo na druhej strane. My ako občianski demokrati nechceme, aby všetci mali ten istý názor, tie isté potreby. My chceme, aby príležitosť a sloboda bola pre všetkých rovnaká a zákon. Zase spomeniem ten prvý meeting 23. protest, ktorý sa volal Budíček, tak sa volal ten protest. A tam bola diskusia, boli tam aj politici, vystúpili tam, asi 5 tam vystúpili, Korčok a Heger a ešte ďalšie, stál tam aj Matovič bokom v takom tričku, bola zima. Ale on nevystúpil, nepozvali ho. Vtedy občania mali, tí organizátori mali taký dojem, že on tam nepatrí. A ja som sa zúčastnil spolu, môžeme ho spolu. Ale ak sa nezbavíte toho zlého vplyvu Matoviča, jednoducho nezahadzujem percentá, ktoré on nabral, ale on je jednoducho rizikovaný. A preto vlastne opozícia nebola nikdy aktívne účasť na väčšine tých mítingov. Ale máme tu, ja neviem, Humenskú výzvu spred asi mesiaca. Aj online, ale keďže cez deň máme aj inú prácu, tak teraz práve pred 2-3 dňami poslankyňa Smeru, zabudla som teraz jej meno, taká blondína, mladá. Áno, presne tak, sú všetci rovnakí. Tak tá sa z tribúny, z kecpultu sa rehotala, že preto tak strašne broja poslanci opozície proti mimovládkam a preto majú toľko rečí, lebo už vidia, že aj z námestí im ubúdajú ľudia. Lebo aj ľudia majú vraj toho dosť, toho ich slniečkárskeho cirkusu. Tak ja si myslím, že nebudem mať toho dosť. A veľmi pekne za seba, aj za našu partiu by som prosila, keď budete môcť, privedte, koho budete môcť, kto samozrejme má také zmýšľanie, na toho 8. či 9. mája. Potrebujeme to, lebo my chceme stať na správnej tribúne, nie na krásnej plošadi. A žiaden sa just nerušíme.